Obraz 23. Ježišova smrť. Ježiš vyrástol a stal sa z neho muž. Vyučoval ľudí o Bohu. Urobil veľa zázrakov, ktoré dokazovali, že prišiel od Boha. Ale našli sa aj takí, ktorí mu neverili. Preto zabili Ježiša tým, že ho ukrižovali na drevený kríž. Vojak mu potom oštepom prebodol bok. Ježiš skutočne zomrel na kríži. Priatelia, Boh povedal Adamovi, že zomrie, ak bude jesť ovocia toho stromu. Všetci sme neuposlúchli Boha a taktiež si zaslúžime večnú smrť. Ale Ježiš zomrel, aby vzal na seba náš trest. Spomínate si, ako Boh poslal Abrahámovi barana na miesto obety Izáka? Boh takisto dal svojho milovaného syna na miesto nás. Pamätáš, ako Boh povedal Adamovi, že pošle niekoho, kto porazí Satana? Satan bol porazený, keď Ježiš zomrel za nás. Teraz je už koniec satanovej moci, ktorá nás všetkých posielala na večnú smrť. Obraz 24. Ježiš je. Ježišovo mŕtve telo uložili do hrobu, ale on na tretí deň vstal z mŕtvych. Zjavil sa svojim priateľom. Okrem jedného z nich, Tomáša, ktorý tam nebol. Neskôr ostatní učeníci povedali Tomášovi: Videli sme Pána, ale Tomáš im neveril. Potom sa im všetkým Ježiš zjavil znova. Ukázal Tomášovi rany po klincoch a prebodnutý bok. Ježiš povedal Tomášovi: Prestaň pochybovať a ver. Blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. Priatelia, nech nie sme ako Tomáš, ktorý spochybňoval Boha. Buďme ako Abraham, ktorý veril Božím zasľúbeniam. Iba vierou v Ježiša Krista môžeme spoznať Boha a získať večný život.